Aj nasledujúca reportáž vznikla na základe vašej diváckej požiadavky. Jeden z divákov totiž chcel vidieť vo farmárskej revi chovateľa Slavomíra Obšuta a jeho králiky. V Červenej vode obci nedaleko Sabinova stojí vzorová králikáreň. Je výsledkom zužitkovania skúseností z 25-ročného chovu dvoch plemien. Obe vyzerajú rovnako, rozdiel je iba v hmotnosti. Český strakáč má do 4 kg a nemecký obrovitý až do 10. Prečo sa Slavomír Obšut rozhodol práve pre tieto plemená? Asi kvôli tej náročnosti na tú kresbu, lebo celkovo chov králikov je rovnaký u každého jedného plemena. Avšak tie naše strakáče, je tam náročnosť na tú kresbu, takže niekedy sa stáva, že z hniezda vyberieme aj 5-6 výstavných králikov, ale niekedy sa stane, že nevyberieme ani jedného. Možno práve to nám učarovalo. A ďalšia vec je, že ten králik, každý jeden je iný. Nikdy sa nám nestalo, že by sme mali rovnaké. Jak jeden králik je vykreslený, takisto, aby bol druhý králik. To sa nám ešte za tých 25 rokov nestalo. Aké sú požiadavky na sfarbenie českých a nemeckých obrovitých strakáčov? Kresba hlavy sa skladá z motýlika, ktorý tvorí trň a po bokoch sú krídla. Po oboch stranách sú krídla. Očné krúžky a licná škvrna. Kresba čela, ako vidíme u tohto králika, má byť pekná, rovná, bez akýchkoľvek vyčnielkov a bez iných nežiaducích škvrn na hlave. Ušnice taktiež celé osrstené a hlavne končeky, aby neboli zabielené. Úhor je 3 až 5 cm široký pás, ktorý ide od zatýlku až po koniec chvosta. Vrch chvosta má byť celý sfarbený, ale spodná časť chvosta musí byť celá biela. Nesmie byť prerušená. Najviac problémov majú chovatelia s bočnou kresbou. Od polovice tela dozadu. V prednej časti, prednej partii tela je kresba nežiaduca. Bočná kresba by mala, ideálna bočná kresba je 5 až 8 z jednej strany, 5 až 8 z druhej strany. Štandard však povoľuje aj 3 bodky na každej strane. Úplne ideálne je usporiadanie bodiek do tvaru podkovy. Ak sa náhodou vydarí na jednej strane tela, na druhej ju určite nenájdete. Preto na výstavách žiaden králik nedostane najvyšší možný počet 100 bodov. Výber rodičovského páru je vždy len lotéria. Príroda sa s chovateľom zahráva tak, že rovnakí rodičia majú v jednom vrhu aj 5 mláďat s vhodným sfarbením, no v ďalšom vrhu už žiadne. Za kvalitnými rodičmi sa cestuje po celej Európe. K nám chodia nakupovať chovateľa, či už z Moskvy, z Ukrajiny, dokonca už sa ozývajú aj nemeckí chovateľa. Už aj ja som nosil králiky do Nemecka, do Holandska som nosil svoje králiky. Z Polska veľa chovateľov chodí k nám. Ozývajú sa z Rumunska, ozývajú sa zo všetkých krajín. Dokonca bol taký prípad, že prišiel chovateľ, čo mal z Ruska asi 5000 km a prišiel len kvôli jednému konkrétnemu králikovi a bol ochotný dať za toho králika aj 400 eur, len aby sme ho boli predali. Králikom treba vytvoriť podmienky. V zime tu neklesne teplota pod 4 stupne a v lete zmierňuje horúčavu ventilátor, ktorý odsáva zohriatý vzduch. Dovnútra je tak cez okno na protiľahlej stene nasávaný chladnejší vzduch z tieňa za budovou. Stavbu pomáha tepelne izolovať seno a slama, ktoré sú uskladnené na pôjde. Po mnohých pokusoch Slavomír Obšut optimálne vyriešil napájanie a krmenie. Osvedčili sa vonkajšie napájačky. Na krmenie používame keramické misky. Jednak je to z toho dôvodu, je to z hygienického dôvodu, je to lepšie. Do vody sa nedostáva trus, keramickú misku vyberieme, umyjeme. Pokiaľ je znečistená, umyjeme ju a zase králik má z čistého. Rovnako aj zvolené granulované krmivo je výsledkom skúšania a porovnávania.
Sú, aj naši niektorí výrobcovia sú dobre krmíva, lenže napríklad mesačné prirázky sme mali veľmi dobre, ale čo už sa týkalo kvality srsti na výstavu, tak už to nebolo to, čo sme potrebovali my. Preto my sme si vyskúšali sme viaceré značky a zostali sme pri tej nemeckej. Granulované krmivo je obohatené ovsom a slnečnicou. Králiky dostávajú aj seno, mrkvu a vňať z topinamburu. Domyslené do detailov je konštrukčné riešenie králikárne a klietok. Naše chovné zariadenie sú robené všetko z celých platov. Nepoužívame hranolí na konštrukciu. Dno podlahy máme plastové vane. Je to z toho hľadiska výhodné, že plastovú vaňu si viem vybrať vonku, umýjem ju, vydezinfikujem, dám tam suchú dezinfekciu, podstielku dám späť a ten králik je stále v čistom. Čož u drevených podlah je to, pokiaľ je králik chorý, či má kokcidiózu, enterokolitídu alebo nejaké iné choroby, všetko, čo vylučuje trusom, močom, všetko sa pije do tej podlahy. Tam tá údržba je trošku horšia. Tým pádom sa vyhnieme kokcidiózam, enterokolitídam a takým problémom, ktoré sme niekedy mali v dosť veľkom počte. K receptu na úspech, teda na odchovanie králika, ktorý získa európsku medailu, patrí ešte jedna dôležitá podmienka. Tento rok, keď sme začínali sezónu, mali sme v chove 29 samic a 10 samcov. No, odchovali sme tak asi okolo 150 mláďat, niečo išlo na meso, sa vyselektovalo a z tých ešte sme si vybrali len tých 25 vhodných na výstavy. Takže pre všetkých, čo si nechcú zvoliť ľahkú cestu k úspechu, sú tu strakáče. Vybrať si môžete nielen medzi českým a nemeckým obrovitým, ale aj medzi farebnými formami, čierno-bielou a modro-bielou.